na to, musíme zobrať sekeru a takto to rozrezať. A mne to nejde zobrať. Ide to zobrať. Ja Rozná. som umrel. Aha, tu je jedolík. What? Aha. Musíme to tak. Počkam na teba, Paťko. Musíš skočiť na rebríky, inak umrieš. Čo teraz? Hore? Dole chod. No, a poď za mnou. Ja som stýkol. No, musíš skočiť na rebrík. Ja som skočil. A musíš sa tam udržiť a potom ísť dole, až tak skočiť. Musíš, alebo on... Ešte, no už môžeš skočiť. O, a teraz poď do vozíka. Uj. Co vidím? Juchu, uciekli sme. Stadia. Juhu, Lukia, trafili sme. Ale vydali sme to za 20 minút. A 14 sekúnd A 48 stotín. A splnili sme 0 taskov. A vyzerá... Dobre, takže toto video je všetko. Majte sa a čau.